V dnešnom dieli podcastu vítam pána doktora Ľuboša Lacha. Ďakujem pekne. Ja by som len v krátkosti povedal, kto doktor Ľuboš Lacho je. Takže pôsobil 15 rokov ako klinický psychológ vo fakultnej nemocnici v Bratislave. Okrem toho sa venoval výskumu a súdno-znaleckej činnosti. No pred pádom komunizmu jeho rodine komunisti alebo štát teda zhábal majetok a následne boli vyhostení do zahraničia, alebo teda preč z Československa. Áno. A neskôr v Spojených štátoch teda pôsobil ako poradca 15 rokov opäť. Ako som spomínal, prežil ste si určité ťažšie obdobia počas komunizmu, ktorý teda bol prítomný na Slovensku, a taktiež ste si prešli vypočúvaním, uväznením, zhábaním majetku, ako som už spomínal. A ja by som sa chcel spýtať, či by ste nám vedeli priblížiť tento váš príbeh a aké boli negatívne vplyvy tejto ideológie na spoločnosť. To môžem. To bolo obdobie, kedy sme všetci žili za elektrickým plotom. A čiže sme boli vlastne všetci vo väzení. Nikto nemohol odísť, keby chcel. Ale vo svojom srdci vnútri sme mali slobodu. Mm-hmm. Takže to nám nikto nemohol zobrať. Samozrejme, že ako kresťan som bol prenasledovaný, často vypočúvaný a nakoniec som bol aj uväznený, a kde som strávil 9 mesiacov aj 4 dní vo väzení. A nebolo to jednoduché, pretože moja manželka práve bola tehotná s 3. dieťaťom a keď ma uväznili, tak sa narodilo predčasne. A tým pádom to dieťa sa stalo, alebo bolo postihnuté. Mm-hmm. Pretože v čase, keď som bol uväznený, tak to dieťa práve sa vyvíjal mozog. Čiže máme 3 deti, 2 sú veľmi šikovné, rozumné, už sú samostatné a tak, ale to 3. je stále s nami, napriek tomu, že už má 42 rokov. Mm-hmm. Čo bolo príčinou teda uväznenia, ktoré ste spomínali? Tak ja som prekladal literatúru kresťanskú a distribuoval som ju. Napriek tomu, že nikdy som osobne nebol odhalený, ale bolo tam veľmi veľa takých udaní zo strany susedov a ľudí. A potom som bol prizvaný k istému človeku do väzenia ako znalec, ktorý sa pokúsil o samovraždu obesením. No, ale stráž ho odrezala a zavolali mňa, že či by som s ním hovoril. No ja som prišiel do tej cely, ktorá bola na takéto účely vyčlenená. S ním som hovoril, ale vnímal som, že mi povedal, že on nebude žiť. Že sa rozhodol zomrieť, alebo tu by mal stráviť veľmi veľa rokov. A tak som vnímal, že ak ja jemu nepoviem evanjelium, tak jedného dňa bude Boh vyhľadávať jeho dušu odo mňa. Tak som mu povedal, že by som sa chcel s ním pomodliť, ak by súhlasil. A aj sa to stalo, aj prijal to, že uveril a neobesil sa už nič také sa nestalo, ale tá miestnosť bola odpočúvaná. Mm-hmm. To mi povedala psychiaterka potom neskôr, že či som to nevedel. Ja som pozrel tú miestnosť, či tam je nejaký mikrofón, nenašiel som. No ale dostal som marenie výkonu úradného rozhodnutia. A povedali, že som vyniesol listy toho človeka von a poslal som ich jeho rodine. Mm-hmm. Čiže bolo to také falošné obvinenie a na základe toho som bol ako odsúdený. Ale počas súdu v podstate mojej tete povedala tá sudkyňa, že nemám na ňo nič. Ale prišiel tam eštebák k nej počas súdu
a dal jej papierik, čo povedala potom mojej tete, že tam bolo napísané 16 mesiacov ty alebo on. Tak mi dala 16 mesiacov. Aké boli tie skúsenosti, ktoré ste zažil? Tak bol som tam párkrát ako muž na likvidáciu. To znamená, že bol som v Leopoldove, kde boli prevažne vrahovia a veľmi ťažké trestné činy. A tam to bolo tak, že keď niekto bol na likvidáciu, tak urobili to ako nehodu. Trebárs vám zobrali čiapku a hodili ju do plota. A povedali, aby ste išiel preto a z veže vás zostrelili. Alebo v mojom prípade ma zhodili trebárs zo 4. poschodia. A našťastie na tom istom mieste vychádzal taký pracovný výťah plný z kúskov dreva a bolo to ani nie meter odo mňa, takže sa mi nič nestalo. Alebo no proste takéto situácie dali ma do cely, kde boli všetci vrahovia a dozvedel som sa od nich, že trest smrti bol vykonaný. Čiže boli používaní na špinavú prácu. Ja som sa spýtal, že aké je duševné rozpoloženie človeka, keď sa zrazu ocitne v takýchto podmienkach. A je to pravda, že človek sa časom adaptuje a naučí sa ako keby fungovať aj medzi takýmito ľuďmi? Áno, v podstate sa naučí fungovať. Poviem vám takú vec, že ja som si spravil z písma svätého výťažok, tam som nemohol mať písmo, ale tie verše, ktoré som vedel naspamäť, tak som si ich napísal, každé slovo opačne. A ten papier, na ktorom som to mal napísané, som poskladal a mal som ho schovaný v štrbine v stene. Ale zmanéžoval som, že aspoň raz denne som si to prečítal. Dali ma napríklad do cely, kde bolo veľmi veľa homosexuálnych ľudí. A keď ma tam priniesli, tam bolo zhruba 12 takýchto ľudí na 3 bankoch. A hneď som videl, že sa medzi sebou hádajú, že kto ma bude mať prvý. A ja som vtedy sa modlil a som vnímal, že niečo musím povedať. Tak som povedal, že mám niečo na výmenu. Čo máš? Hovorím, viem, ako písať listy pre prokurátorov, sudcov a advokátov. A zrazu oni to všetci potrebovali. Tak jeden zahlásil, vyber si posteľ. Tak som si vybral posteľ, kde bolo kukátko z dverí. A ten, čo tam bol, hneď sa pratal a mohol som mať tú posteľ. A teraz mi nosili každý deň nové spodné prádlo, košelu, ponožky a robili mi kávu a šalát. Takže som sa tam mal ako Jozef niekde starozákonný, že jednoducho sa starali o mňa, robili mi dobre, len preto, že to, čo som ja mal, tak to potrebovali. Taktiež, keď ste v jednom rozhovore zdieľal svoj príbeh, tak ste vraveli, že tam boli teda praktiky aj na spôsob nejakej sauny, kde ľudí strkali s cieľom, aby ten človek tam už dožil. Je tak? A boli tam neúnosné podmienky na to, aby človek to bolo počas výsluchu, kde to bolo na Februárke. Tam bola taká miestnosť v strede dvora, názov sauna. A tam ma zavreli a tam to zohriali na vysokú teplotu. Takže som bol len v spodnom prádle. Tak som si sadol na zem v strede miestnosti a som sa modlil. A tak som zvažoval, Pane, len Ty môžeš ma zachrániť. A vznikla okolo mňa taký opar, alebo také malé mračno, kde som necítil vôbec žiadnu horúčavu. Iba keď som vystrčil von ruku, tak to bolo veľmi horúce. A tam som bol v takomto 4 hodiny.
keď je nad 100 stupňov, vy nedokážete prežiť tak dlho v saune pri takej teplote. A potom, keď otvorili sa dvere, tak prišli 4 alebo 5, aby ma vyniesli. A ja som vstal a vyšiel. Mne to pripomína, jak ste aj vravel, že napriek tej externej tyranii alebo tomu väzeniu ste boli vnútorne slobodní. A pripomína mi to už či známu knižku od Viktora Frankla, ktorý vlastne proklamoval podobný citát, alebo či ide o známy príbeh zo Starého zákona, kedy vlastne 3 židovskí chlapci boli uvrhnutí do rozpálanej pece babylonským kráľom. A tam sa tiež nič sa im nestalo. A tiež sa píše, že tam išli zviazaní a práve v tom ohni boli rozviazaní, čiže boli slobodní. A tí, ktorých tam doniesli, tak uhoreli. Lebo to bolo veľmi zohriaté. Presne. A preto by som sa chcel spýtať, dokáže človek vôbec nájsť tú vnútornú slobodu bez toho, že by veril v Boha? Myslím si, že nie. Ja som mal možnosť nakoniec každý večer im rozprávať príbehy. A oni všetci počúvali. Po zhasnutí jednoducho počúvali. Hodinu som rozprával vždy nejaký príbeh z písma. A keď som zistil, že tam dali nejakého špicla, tak som rozprával rozprávku. Obyčajnú rozprávku. Vtedy všetci vedeli, že tam je nejaký špicel, lebo aj bol. Ako ste to vy vedeli rozoznať? Tak, že nebol ani ostrihaný tak normálne, a okrem toho sa pýtal také otázky, ktoré nikto iný nemohol vedieť. Len nejaký eštebák, ktorý ma vyslúchal, alebo ktorý vedel o mne. A čo sa týka samotných tých biblických príbehov, vytváralo to nádej aj v tých väzňoch, keď počúvali? Myslím si, že áno, lebo sa potom veľmi slušne správali ku mne. Nikdy nedovolili, aby niekto mi nejakým spôsobom ublížil. Bol som tam aj v takej situácii, že hoci nie som chirurg, ale musel som operovať. Pretože trebárs jeden väzeň veľmi kričal celú noc a ten bachár to jednoducho už nemohol znášať, tak si našiel, že kto je doktor. A zistil, že som ja doktor, tak vy mu pomôžete. Hovorím, ale ja nie som. Vy ste doktor, tomu musíte pomôcť. A tak som videl, že o čo ide, že strašné bolesti má. Tak som mu povedal, že potrebujem 4 chlapov, ktorí by ho držali. A drevo do úst a mal absces na konečníku. Tak otvoril tú miestnosť, kde lekár chodieval. Zohrial som si skalpel na sviečke, aby som ho... A keď som to vyrezal, tak to, čo vyšlo, tak ten bachár stratil raňajky. Takže, ale sa uvoľnilo chlapovi a odtedy potom ma všetci volali vo väzení doktor. Hej. Takže by potom boli ku mne veľmi príjemní. Takže ste skutočne zažil až také bojové podmienky? Podmienky boli bojové, ale napriek tomu, že to tak bolo, videl som Božiu ochranu vo všetkom. Zmenilo to váš charakter, alebo to, kým ste boli, keď ste vošli do toho väzenia a bol ste iný človek, keď ste odtiaľ vyšli? Myslím si, že nie. Jediné, čo sa zmenilo, že už som sa vôbec nebál. Že musel som podpísať, že o ničom nebudem hovoriť, čo som tam videl a čo som tam zažil a čo tam robili, čo robili tým iným väzňom. Lebo som tam určitú časť pracoval ako v nemocnici tej väzenskej. A keď prišiel väzeň z diery a bol tam 20 až 30 dní, tak a keď som sa ho spýtal, že ako dlho je vo väzení, tak mi povedal, to mi musíte povedať, ktorý rok sa píše. Vôbec kompletne bol vygumovaný. Čiže ja som nesmel nič povedať, ja som to podpísal, ale o 2 dni na to prišiel niekto z Ameriky a urobil so mnou interview a ja som to otvorene hovoril, čo tam sa dialo a čo sa stalo. Čiže dostal sa váš príbeh až do povedomia ľuďom na západe? Áno, dostal. Akým spôsobom sa to šírilo? Alebo odkiaľ ľudia o vás vedeli? Ja som sa v podstate dostal
do novín amerických, že som proti ľudským právam uväznený. Lebo aj kvôli tomu som bol vysluchaný potom a mi ukázali preklad tých novín a chceli vedieť, že kto to tam dal. Hovorím, ja som bol v tom čase vo väzení. Myslíte, že odtiaľ sa to dá poslať do Ameriky? Ale som sa dopočul, že pomohol mi rakúsky prezident, ktorý intervenoval u Husáka, v tom čase prezidenta. A veľa kresťanov poslalo také korešpondenčné lístky na prezidentovi, že som proti ľudským právam uväznený. Takže preto som namiesto 16 mesiacov po 9 mesiacoch mohol opustiť väzenie. Čiže vy teda ste bol uväznený iba na základe vášho vierovyznania? Teda v podstate áno. Inak sa to nedá charakterizovať, lebo nič iné som také nerobil. Som robil výskum a ten výskum bol veľmi vysoko hodnotený. Aj dokonca prišli za mnou do väzenia, či by som im prezradil kódy, lebo ja som si kódoval výskum. Čiže výsledky nikto nevedel prečítať, iba ja. A tak chceli, aby som im dal tieto, hovorím, až keď sa dostanem von, alebo mi pomôžte dostať sa von a vtedy vám to spravím. A keď som vyšiel, tak potom mi zaplatili 10 000, aby som to napísal. A čo pokračoval teda potom, ako ste sa dostali von? Šiel som naspäť do fakultnej nemocnice za riaditeľom Machalíkom, vtedy bol. A som sa uchádzal naspäť o prácu. Tak na súdnom lekárstve som robil predtým, tam som nemohol, ale mi dal miesto na posudkovom lekárstve a mi povedal, že musím robiť ešte niečo navyše zadarmo. A to je koordinátora vedy a výskumu vo fakultnej nemocnici. A to bola taká zvláštna vec, že práve sa končila 5-ročnica a bolo treba získať pre fakultnú nemocnicu 30 miliónov z veľkého koláča v Prahe, kde bolo 300 miliónov pre celé Československo. Tak som sa pripravil na to, slajdy a všetko, a šiel som na to stretnutie pánov profesorov, vyše 20 ich bolo, ktorí sa uchádzali o tie peniaze. A tak som si povedal, že potrebujem 30 miliónov pre nemocnicu, ale čo ak mi to skresajú na polovicu? Tak budem žiadať 60. A som to mal tak dobre pripravené, že mi odsúhlasili 60 miliónov. Takže keď prišli potom eštebáci za Machalíkom, za teda riaditeľom, aby ma prepustil, tak ten povedal, hoci ktorého iného doktora si môžete vziať, ale jeho nedá. On nám robí peniaze. Takže aj takto ma Boh potom ochraňoval, že som mohol pracovať aj vo svojom odbore a ešte aj vo vede a výskume. Dá sa povedať teda, že išlo o jednu z najväčších skúšok viery vo vašom živote, čo sa týka tohto obdobia? Myslím si, že áno, pretože najviac ma to trápilo, že moja manželka je tehotná a ešte sú tu 2 deti a som nevedel, ako a kto sa o ňu postará. Ale som zistil, že aj mi napísala, že sa postarali veriaci ľudia, že jednoducho ju navštívili, dali jej peniaze a jednoducho, aby mohla prežiť to všetko. A sestry prišli, bývala jedna sestra s ňou, takže nakoniec to zvládla celkom dobre. Ešte ma zaujíma, jak ste spomínal ten strach. Cítil ste teda strach, keď ste najprv vošli do tejto nepoznanej situácie? Keď som vošiel, tak ešte viacej cítili strach tí moji spoluväzni za mňa. Pretože z justičného paláca, kde som bol ako najprv uväznený, tak keď počuli, že idem do Leopoldova, tak boli úplne zhrození. Pretože tam bola 3. nápravná skupina, tí najhorší. A to, keď idete, autobusom ma viezli spútané nohy, ruky a idete s ľuďmi, ktorí sú celí kompletne potetovaní, škaredo aj na tvári a všetko. S tým, že vidíte, že ešte majú aj v očiach ten atrament, aby vyzerali veľmi tak tvrdo.
a ako sa chovajú, tak vtedy som si povedal, no, toto budem musieť nejako prežiť. A to bolo zámerne tak robené, že prvé 3 týždne tam každému dali takú prácu, že ju nemohol skoro stihnúť. A keď ju nestihol, tak dostal len polovicu jedla. A toho jedla bolo málo. Takže robil som cvočky, ako tie količky, a bolo ich treba spraviť 1000 za jednu smenu. To sa mi nepodarilo, len nejakých 960 prvý deň. Ale na druhý deň som mal 1020. Som vymyslel taký spôsob, som klinec a tak som ich zakladal. Takže potom som dostal už jedlo. Ohľadom toho strachu. Okrem toho, že ste vy bol uväznený, vládol strach aj v uliciach, teda miest a teda vôbec celkovo spoločnosti sa ozvať alebo teda konať tak, ako ste konal vy, že ste sa snažil teda, ste vravel, prekladať kresťanskú literatúru? A distribuovať. Ja som distribuoval veľké množstvo kníh a spevníkov po celom Slovensku. Niekedy som mal naložené auto tak, že som ťahal zástierky. Aj 5000 kusov. Ale už to si teda vyžaduje nejakú odvahu. To áno. Moja manželka sa modlila, lebo som to robil v noci a vracal som sa mnohokrát až o 2:00 v noci domov. A raz ma zastavili policajti. Ja som mal plné auto. Som to viezol z vidieka do mesta a tedy som povedal takú rýchlu modlitbu: Pane, zachraň tieto knihy. Je to pre tento národ potrebné. A tak prišli policajti, zastavili mi, bolo 2 hodiny v noci. Nikto, žiadne auto. A ja som mal Warburga kombi, také veľké auto. Tak prešli baterkou cez celé, ale nič nevideli. Pokračujte, pán vodič. A tak som pokračoval, ale bol som celý mokrý. Keby mi to našli, tak 10 rokov basy, zobrali aj auto, aj všetko. Ale nezastavilo vás to? Čože? Nezastavilo vás to v tej činnosti? Ne, nezastavilo, lebo som vedel, že to Boh chce odo mňa. Nebol som členom žiadnej cirkvi, pretože som nechcel urobiť žiadnej cirkvi problém. Aj keď ma žiadali niektoré cirkvi, že by mi dovolili aj kázať a učiť slovo Božie. Ja som nechcel kvôli tomu, že som mal toto povolanie, poslanie od Pána. Čiže je úplne iné, keď človek má ako najvyššiu autoritu, teda Boha, alebo niečo, teda Boha, ktorý je transcendentný a presahuje našu realitu. A ja som čítal jednu literatúru, kde spomínali, že ako náhle, alebo teda cieľom týchto ideológií bolo práve ľuďom ako keby zaprieť, alebo teda zabrániť k tomu, aby dokázali nadviazať vzťah k Bohom, čím psychologicky sa samozrejme ten fokus orientuje na nejakú autoritu, ktorá je súčasťou našho časopriestoru, alebo teda našej reality. Viete, v tom čase bol strach medzi ľuďmi. Dokonca išiel taký vtip, keď niekto išiel vo výťahu a niekto povedal, tak druhý mi povedal, čo politizuješ? Jednoducho ľudia nehovorili medzi sebou o ničom. To bolo také, že ako keby ste boli v nejakom období temna, kde nesmiete sa verejne smiať a tešiť alebo zaspievať piesničku alebo verejne hovoriť o Bohu. Alebo nebolo možné sa zísť viac ako 10 ľudí. To už bolo trestné. Čiže toto malá skupina ľudí, menšina, taká, ktorá boli ateisti viac menej, tak tí vládli nad tou väčšinou. A tá väčšina nebolo možné, aby niečo podnikla, lebo boli veľmi tvrdo postihovaní. Stratili prácu, nemali živobytie, alebo v podstate nedostali sa deti do škôl, tak sa prispôsobili tomu. Môžeme vidieť podobné črty aj v dnešnej dobe, lebo som si všimol, alebo teda som aj čítal príbehy ľudí, ktorí zažili teda obdobie komunizmu ako vy. A jedna z takých črt, ktorú hovorili, že o určitých témach, vy ste to teraz práve načrtol, že ľudia, keď rozprávali o niečom, o čom sa nesmelo hovoriť, tak stíšili hlas alebo sa obzerali, aby ich nikto teda nevidel a nepočul. Čo samozrejme môžeme už pri niektorých kontroverzných otázkach v dnešnej doby vidieť ľudí konať veľmi podobne. Akurát, že moderná ideológia sa nešíri
nátlakom zo štátu, ale viac nejakých tých mienkotvorných elít alebo korporátov a médií. A médií, áno. Sú niektoré strany, ktoré sú čisto liberálne. Ja som si trošičku dal prácu s tým, že som študoval tie európske liberálne strany, že čo majú vo svojom programe, tak ten program je strašný. To je niečo, čo by veriaci človek nemal mať s tým nič spoločné. Lebo to je zásadne protibiblické, protikresťanské. Tie základné veci, čo Boh prikazuje, oni to zakazujú a čo Boh zakazuje, tak oni to pretláčajú. Napríklad. Je tam veľmi veľa toho, čo človek by sa mal od toho strániť. Je to taká štvavá ideológia. Čo vidíte najväčšie nebezpečenstvo tejto ideológie? To, že títo nemorálni ľudia, ktorí nepoznajú Boha, pretláčajú tento svoj svetový názor, si to pokladajú za svetový názor, aby ho prijali všetci tí, ktorí takýmto spôsobom nerozmýšľajú. Treba majú tendenciu vtláčať nové do škôl kurikulum také, ktoré rodičia ani deti nepotrebujú. Alebo nedovolujú, alebo existuje taká vec, že písmo sväté hovorí, že sa máme množiť a máme tvoriť rodiny. Ale to môžu robiť len muž a žena. Ale tu je tendencia, aby trebárs dvaja muži vychovávali dieťa, ktoré nesplodili. Alebo je tu tlak na to, aby sa vzal život ešte predtým, než sa narodí. Ale aj v 9. mesiaci, kedy to dieťa už je zdravé, živé a ešte vtedy ho sú schopní zabiť ako umelé prerušenie tehotenstva alebo eutanázia. Za to, že nejaká elita sa rozhodne, že ty si starý, nepotrebný, ty si mentálne postihnutý a my sa rozhodli, že ty tu nemáš čo hľadať, tak to není potom trestný čin, keď odstránime takýchto ľudí. Alebo pretlačanie LGBT záležitosti, kde ľudia musia počúvať a skoro v každom filme už to máte, že ja to hneď vypínam. Pretože aj staré filmy, ktoré boli kedysi, a tam vždy vložia niekoho takého, kto je homosexuál. Tak hoci to nikdy také niečo nebolo. To je len súčasnosť. Potom také, že dehumanizuje sa Boh a humanizuje sa človek. Opačne teda. To znamená, že všetko, čo hovorí písmo, že je správne, tak to je nesprávne z tejto pozície. Ja by som chcel... Je to dôsledok... Bol jeden sociológ minulého storočia, Philip Reeve, a on už vtedy predpovedal, že komunizmus nebude schopný obstáť voči tým myšlienkam západu, kde sa vlastne vyvyšovala sloboda toho jednotlivca. Ale on ako keby predpovedal, že to ide až do takej miery, kedy človek opäť postráda teda nejaký transcendentný poriadok a na ten piedestal alebo na prvé miesto sa dostáva iba to subjektívne prežívanie jednotlivca. Je otázka, že či sme teraz prešli od tej niečo, čo bolo definované ako čisto komunitné, kde sa vytracal dôraz na tú individualitu, do druhého extrému, kde sa vyvyšuje len individuálnosť človeka, ktorý samozrejme môže poprieť akékoľvek biologické predpoklady, len s tým, aby naplnil niečo, v čom je presvedčený. Čiže kedy človek dokáže zmeniť zo dňa na deň svoje pohlavie. No, ja som mal veľmi veľa klientov aj v Amerike, aj tu, čo boli homosexuálni alebo mali nejaké deviácie. A zistil som, že všetci z nich boli v detstve zneužití pohlavne, rovnakým pohlavím.
Čiže nie je to niečo, čo vzniklo tak, že sa človek s tým narodil. Jeden z milióna prípadov sa môže narodiť tak, že má pravú mozgovú hemisféru viac vyvinutú, keď je to chlapec, ako ľavú. Tá ľavá je zodpovedná za racionálne myslenie, za logiku, kým tá pravá je skôr za vzťahy, za emócie, za city. Mal som takého chlapca, 5-ročného, ktorého doviedol otec, ktorý bol hokejista, že má rád ružové farby, hrá sa s bábikami. Jednoducho neviem, čo s tým. Tak som ho vyšetril a zistil som, že má pravú hemisféru rozvinutú viac. 5-ročný. Hovorím, stačí, keď budete ho učiť hrať šach, veci, ktoré sú mužské, ktoré vyjadrujú viac menej logiku, tak postupne sa tá ľavá hemisféra vyvinie a nebudete mať problém. Len ho neoznačujte tak. O 2 roky mi volali a mi povedali, že chlapec je normálny. Jednoducho sa rozvinula aj tá ľavá hemisféra. Čiže dá sa s tým pracovať? Dá sa s tým. My sme na psychiatrii liečili ľudí a mali sme 50% úspech u týchto ľudí, ktorí takto... Prečo sa vlastne o týchto výskumoch, alebo teda takýchto úspechoch... Hej, nehovorí. Stalo sa to ideológiou a je to túžba pomoci. Títo ľudia majú tendenciu vládnuť nad inými a chcú mať viacej práv ako heterosexuálni jedinci. Pritom sa to všetko vedie pod zástierou sociálnej spravodlivosti. Áno. Ale títo ľudia nie sú spokojní. Kde povedal jeden človek, že viete, ja na pol tela sa cítim ako muž a na pol tela sa cítim ako žena. A neviem, čo s tým a nie som šťastný takto. Dá sa mi pomôcť? Chcel pomôcť. Väčšinou takí ľudia, ktorí oni nie sú šťastní takto. Takže pokiaľ vyhľadajú liečbu, tak je možné ich liečiť. Dokonca my sme to robili jednoducho averzívnou terapiou. A dokázali potom tí ľudia žiť taký spokojný, naplnený život? Videl som už takých, čo sa oženili, čo mali aj deti a žili v manželskom vzťahu. Samozrejme, že sa pracovalo s nimi, aby tá žena im vedela odpustiť tú minulosť, ale fungovali dobre a už sa nevracali do starého spôsobu života. Tá pomoc tu existuje, keď by niekto chcel. Chcel by som sa teraz s vami tak porozprávať ohľadom toho. Ako ste povedal, ideológia, ktorá sa teraz šíri, je veľmi štvavá. A taktiež sme spomínali o podobných črtách, kedy sa ľudia boja alebo majú strach teda vystúpiť verejne a teda vôbec niečo povedať, lebo ich to bude buď stať pracovné miesto, alebo budú stigmatizovaní alebo demonizovaní spoločnosťou. Je toto riešenie, taká tá pasivita, alebo sa týmto nečinnosťou človek spolu podieľa na šírení tej ideológie? Ja som veľmi sklamaný s tým, že kresťanská komunita je pasívna alebo sa prikláňa k takejto ideológii, čo je z môjho pohľadu úplne blúdne, že sa k tomuto prikláňajú, pretože Biblia ich učí niečo iné. Je potrebné, aby tu boli ľudia, ktorí zaujmú postoj. Takí, ktorí majú nejaký vplyv, takí, ktorí rozoznajú, čo je dobré a čo je zlé, takí, ktorí čítajú písmo sväté a vedia, že táto štvavá ideológia liberalizmu v podstate ničí rodiny, ničí spoločnosť. Je treba, aby sa postavili voči tomu a hovorili otvorene a priamo. Tu sa nejedná o toleranciu. My nemáme čo tolerovať žiadny hriech. Potom by neexistovalo spasenie. Nemá zmysel potom byť ani kresťan. Ja viem, že kvôli tomu sú kresťania najviac prenasledovaní a zakazované je im napríklad schádzať sa. Alebo napríklad písmo hovorí, že
človek má vládnuť nad zverou. V súčasnej dobe niektoré zvieratá majú väčšie práva ako človek. Tak to sa nemá diať takto. Musí sa niekto postaviť proti tomu a nemôže sa skrývať za nejaké ideológie. A čím viac ľudí sa postaví, tak tým lepšie. Nie je dobré, aby malá skupina ľudí, menšina vládla nad väčšinou a snažila sa ich manipulovať, kontrolovať, súdiť, zastrašovať, obviňovať. To je tá tendencia tejto štvavé ideológie. A tomu musíme zabrániť všetci tí, ktorí sme schopní sa postaviť proti tomu. Ako človek dokáže poraziť strach, ktorému čelí? Tým, že pozná písmo. Viete, v písme je napísané, Jozuovi povedal Boh, že či som ti neprikázal, buď silný a pevný, neboj sa a nestrachuj, lebo s tebou je Hospodin tvoj Boh vo všetkom a všade, kde si. Čiže je to vec rozhodnutia, je to vec príkazu Božieho, že sa nemáme báť. Pán Ježiš tiež povedal, neboj sa, ale ver. Opakom strachu je viera a láska. Čiže my potrebujeme hľadať živú vieru, vtedy nebudeme mať strach. Tak ako som veril v tom čase, keď som pašoval literatúru, že toto je moje poslanie, k čomu ma povolal Boh a ani ma nikto nikdy nechytil, že robím takúto vec, Boh ma ochraňoval, tak je to aj teraz. Za akékoľvek diktatúry. Liberalizmus je diktatúra, ktorú nechceme, nech nás Boh chráni od takéhoto niečoho. Ja som presne počul takéto vyhlásenie, že kedysi ten liberalizmus, ktorý sa zaujímal o tých slabších alebo marginalizovaných, tak sa premenil teda v tú silnú ideológiu, kedy sa vlastne tento záujem premenil na nejaké príkazy, ktorým sa snažia diktovať teda tým ľuďom alebo spoločnosti, ako sa majú správať. Tak ako počas komunizmu, socializmu, nacizmu, covidizmu, vždy to bolo niekto, nejaká malá skupina rozhodla, ako sa máš chovať. Ale ja som vnímal napríklad aj počas toho, keď bol covid, tak som sa pýtal Boha, mám sa dať vakcínovať? A dostal som 91. žalm, kde je napísané, že na jednej strane padne 1000, na 10 000, ale teba sa táto morová nákaza nedotkne. Tak som ani rúško nenosil, ani som sa nevakcinoval, ani som sa netestoval, ani COVID som nedostal. Jednoducho. A pohyboval som sa všade, dokonca som cestoval a keď mi niekto povedal, že ty prečo nemáš rúško? Ja nesmiem. A nehali ma tak. Takže som mohol cestovať všade, dokonca som išiel na liečenie a to isté som urobil, že mi povedali, ale keď nemáte vy testy, nemám testy, ja sa netestujem. Tak potom vás nemôžeme prijať. Tak som im dal papier, že na základe čoho sa tým porušujú ľudské práva a dajte to riaditeľovi a nech mi na druhú stranu napíše, že prečo ma nepríjma. Poslal tú pani naspäť, tú sekretárku, môžete prísť. Nič mi nenapísal. A chodil som tam bez rúška, jednoducho som všetko absolvoval a len preto, že som sa nebál. Ja som bol pripravený na to, že keď mi povedia, že musíš ísť domov, tak pôjdem domov. Som bol samopláca, tak hovorím, ja som samopláca, ja tu chcem byť váš klient, ale nebudem sa podriadovať hlúpostiam. Stretli si sa s nejakou takou tvrdšou opozíciou počas tohto obdobia? Ani nie. Jedna susedka, ale som jej povedal čelom vzad a odchod. Tá bola taká agresívnejšia. A to bolo všetko. Ešte raz potom ma nejaký SBS-kár zastavil v obchode, že kde máte rúško. A hovorím, ja rúško nenosím, lebo nesmiem. Aha, dobre. Tak ma nechal. Takže jednoducho túto vetu som prijal od Boha, že toto mám povedať a všade, v hoteloch, všade ma pustili ďalej. Posledná otázka. Zažil ste si teda negatívne ovocie komunizmu.
vidíte podobné črty ideológie, ktorá sa šíri v dobe dnes. Čo je potrebné si zachovať a čo je vôbec tým zmyslom života, alebo čo je tým primárnym cieľom, ku ktorému mal človek zhliadať a nemá sa stať tým otrokom alebo väzňom, ale má si zachovať tú vnútornú slobodu, o ktorej ste vravel. Tá vnútorná sloboda je veľmi dôležitá. Tu človek nezíska nejako inak len tak, že otvorí svoje srdce Bohu. Že príjme slovo Božie ako základnú autoritu pre jeho život a mantinely pre jeho život. A začne aj žiť podľa toho, vtedy sa mu bude dariť. Vtedy bude prospievať. Ale pokiaľ pôjde iným smerom a raz tam všelijaké ideológie, tak sa mu dariť nebude. A zostane chudobný, myslím, emocionálne, duchovne. A ten život potom prinesie všelijaké také ťažkosti v živote. Ja som sa vždy opieral o Božie slovo a pokladám ho za základný princíp pre človeka. Ja to pokladám ako manuál úspešného života. Pokiaľ ho človek číta a pozná, naplní svoju myseľ Božím slovom, a mne to veľmi pomohlo aj vo väzení, a pomáha mi to do dnešného dňa. A takisto aj pri mojej práci, že keď niekomu niečo radím, tak používam slovo Božie. A to zasahuje. Pretože je tam návod na každú situáciu, ako z nej výjsť spokojný, ako z nej výjsť v pohode. Či strach, či depresie, či sebalútosti, akékoľvek problémy, či s deťmi problémy, vždy nájdete jasné svetlo a to svetlo, pokiaľ to uplatníte, tak sa vám bude dariť. A teda Božie slovo sa stalo vašou skalou? To je moja skala. A ako ste vravel ešte v jednom rozhovore, že aj napriek tomu, keď ste vyšli a prišli sa vám za čas komunizmu vyhrážať, tak ste im povedali do očí, že sa ich nebojíte. Áno. Pretože to mi pri jednom výsluchu povedal, my vás môžeme utopiť aj v lyžičke vody. Hovorím, nemôžete. Čo vy môžete? Poslať ma naspäť do väzenia? Tam už som bol, to poznám. Vziať mi život? No pošlete ma do Božej slávy. Tým mi neublížite. Tam sa chystám, tam chcem ísť. Takže ja sa toho nebojím, čo vy tu vyhrážate. Tak bol tak červený, že to všetko vypol, tie mašiny nahrávacie a poslal ma domov a už ma nikdy nezavolali na výsluch. To bolo krásne, že vlastne dovtedy vám môžu ubližovať, kým sa ich bojíte. Keď už sa nebojíte tých, čo vyhrážajú, manipulujú a chcú kontrolovať, tak vám nemôžu ublížiť. Vziať život, to je maximum, čo môžu, ale toho sa nebojím. Doktor Lacho, veľmi pekne vám ďakujem za dnešný rozhovor. Bolo to naozaj prínosné a teda verím, že to prinesie niečo aj našim divákom. Nech sa stane. Boh vám žehná. Všetko dobré.